Dneska sme sa vybrali na Bielý kríž sa naobedovať na bicykloch. A ja som si kúpil novú kameru a na čo iné to využiť ako na zdokumentovanie tejto cesty. Hej, ale vieš, akože ono to, tej kamer nevadí to, že je nejak nakrivo. No to nevadí. Vieš, to zaberá okolo seba. Ono tomu aj nevadí ani keď je to takto. No? Takto, pozri. Pozri! Dobre, vidím to. Nevadí, že to je také viac na cestu namierené smerom dole? To bolo presne to, čo som ti ukazoval, keď sme začínali stáť. Že nevadí, aj keď je to takto. Á, dobré, lebo takto je skoro, no. Dosť. Auto ide. Je dosť náhodno, že to auto je elektrické. Aj teším sa na kofolu a polievku, neviem aká bude. Jo! Ideme trochu daleko v tom. Zapali sme to. My sme si teraz dali fazulovicu, fazulová polievka. Dobrá, veľmi dobrá. A kofolu som si dal. A teraz ideme dolu smerom. Tí dva išli nové v strede, taký ten starý pán, že? S tou ženskou. Aj ty. Aj tí tam mladí, no. Tiež nemajú rozum kokos. A to ma obidva počuli. A ten ja som išiel... A si zvonil? A oni aj tak? No ja nemôžem zvoniť. Ale počuť ma. To, čo vydáva ten bicykel, schválne vydáva ten bicykel. No jasné, aby to bolo počuť, no. Jasné. A ten starý pán sa na mňa ešte pozeral, že a čo? Ja akože krbeti? No, chceš, aby som ťa zrazil? On mal pocit, že je asi na chodníku len. A pritom nevie, že to je cesta. No proste debil to bol, hej. Tí druhí boli lepší, tí sa trošku... Ale ulica aj nie sa ulica. A musím sa vám niečím priznať. To, čo ste videli, bol záznam z 2 týždňov. Nie z 1. Preto, lebo ten prvý čas sa mi minula baterka aj SD karta, takže som si povedal, že o týždeň pôjdem znova a natočím iba cestu dolu.